Ak máte doma psa, isto ste už neraz mali pocit, že tá nemá tvár vám chce niečo povedať. Neviem ako vám, ale mne zatiaľ nepovedala nič. Možno je to preto, že si ju to nenaučil. Kto sa veľmi snaží, tomu sa možno podarí naučiť psíka aj nejaké to slovo. Pán Dušan z Osniny sa snažil a má doma hovoriaceho psa a na podiv rozpráva slušne. Tento psík vo svojom živote zrejme nezostane hladný, pretože dokáže osloviť toho pravého človeka. Keď manželom Blažejovým pri kúpe psa povedali, že bude aj rozprávať, rozosmiali sa. No samozrejme, že som tomu neveril. Aby ich vtedajší majiteľ psíka presvedčil, že je to pravda, zaviedol ich k jeho mame Adelke. Adelka, čo si ty? Ona hovorí mama. No tak ozaj nám padli sánky. 7-ročný nemecký boxer má teda rozprávanie v rodine. Však som povedal, keď tvoja mama rozprávala, mohol by si aj ty, hádam, nie? Blažejovci nakúpili desiatky kilogramov piškot a začali Akima trénovať. Povedz mama. A dneska tu je výsledok. Tým, že má tak anatomicky formovaný písk, tak tie zvuky sú v tom podobe mama. Ten boxer má ten hlas viacej zafarbený, taký hĺbší má ten hlas. Neviem, či to je baritón. Podľa odborníkov dokáže mať takýto hlasový prejav jedine toto plemeno psa. Okrem mamy by sme mali teda dosiahnuť ho ešte slovko otec, aby bola kompletná rodina. Tak otec už asi ťažko. Určite ten pes je svojím spôsobom výnimočný. Bolo by dobré to rozvíjať ďalej. Z Osniny pre televíziu Joj, Katarína Ihnátová. Inteligentní stvoření, stejně jako tvoje máma i táta. Mama.